Ahoj a vítaj pri tomto videu, kde by som ti chcel ukázať, ako sa stalo z tohto postupne toto. Takže jedná sa o pozostatky Patrola K260, na ktorý som dostal ponuku od kamarátov, ktorí ho mali na diely. Tí si z neho zobrali motor, prevodovku nápravy, nejaké hodnotejšie diely, alebo v podstate čo potrebovali do svojho, a zbytok mi ponúkli. Keďže to bolo za šrotovú cenu, vravel som si, prečo nie, bude možno raz na to čas, tak sa do toho pustím a niekedy to možno aj bude jazdiť. No, nejaký ten čas prešiel, dostalo sa mi to do garáže, tak som to potom začal rozoberať, obzerať si to, čo v podstate mám. No a bol to celkom slušný základ pre môj projekt, alebo pre moju víziu projektu, ktorú som z toho chcel postaviť. No a tu začínajú prvé nákupy, kde som bol po nápravi z 61 za tých 1200 eur. Celkom som myslel, že ako perfektná kúpa, lenže v finále bola to cena primeraná stavu, keďže predná náprava bola ohnutá, no a to zase bola robota najviac pre mňa. Takže som si ich porozoberal, aby bola manipulácia s nimi jednoduchšia. No a nápravy som chcel dostať čím skôr pod auto, lenže som si to poriadne nepripravil. Tak jak auto stálo, tak som bol do garážu, čiže som bol non-stop od blata, mám tu blata stále na zemi, stále brúsenie, čistenie. Čiže ak by niekto niečo také robil podobné a budete mať možnosť, tak si to určite dobre umýte. No a tu sú nejaké prvé pokusy o vyrobenie zavesenia pre zadnú nápravu. Nešiel som formou trolinku, keďže som to dostal rádov, spravil to takto, bude to dobré. Napravu som posunul čo najviac dozadu sa dalo v rámci možností, ešte tam bola vtedy aj pôvodná nádrž, čiže bolo to dozadu myslím nejakých 10 cm vtedy. A to sa mi podarilo ako tak dostať na zadnú nápravu. S prednou nápravou som šiel na istotu, čiže to som robil podľa 61, 60. No a tu už auto stálo síce také neisté, ale na svojich. Ako tak to bolo povarené, no, viac menej len pobudované. No som si nebol ešte istý tým, či to bude dobre fungovať, či budú dobre uhly vychádzať. Čiže pobudované to bolo, aby sa dalo s tým autom pohybovať po garáži. No a tu už máme vybratý motor s prevodovkou. Prevodovku som si založil, kvôli tomu, aby som vedel si nastaviť geometriu zadnej nápravy. Teda ten uhol onašačov voči sebe. No a keďže ten trolling sa mi veľmi nepáčil, tak som to zase všetko vyrezal a začal to na novo robiť formou štvorlinku. Ten som odpozeral nejak z YouTube káde táde, to je to má porobené. Tak reku vyskúšam to spraviť takto. Viac sa mi to páčilo, zdalo sa mi to pevnejšie, tak som sa do toho pustil. No a tu sú nejaké prvé skúšky kríženia, že ak by to znovu mohlo fungovať. Tu sú chytenia prevarené napevno, výroba zadných misiek na pružiny. No a viac menej zadná náprava už je chytená napevno. Takže čo sa týka uchytenia náprav v tomto bode, viac menej mám hotovo, tak to jazdím do dneska. Nič také zásadné som na tom nemenil. Uchytenia tlmičov už bolo v podstate na sériové body, tam veľmi nie je okolo toho čo. No a ak sa dostal niekto až sem, nazviem ho čo bolo ďalej, alebo čo bolo medzi tým, čo je na videu, až tým, čo je teraz, tak budem sa snažiť čím skôr spraviť nejaké ďalšie video o tom,